milé, vážení hosté, dovolte mi slávnostne privítať. Keď ste došli, tak vítajte, co žádáte, to pýtajte. Vy nám chcete našu devu vzít a vašemu mládencovi oddať? Milá neviesto, to co je za novina, že tvojej slobodze odbyla hodina vieku slobodného a ty vstupuješ do stavu manželského. Dnes svoj stav premeníš, na druhý prestúpiš a tým do novej rodiny vstúpiš. Neviesto milá, tvoj ženich ti dáva prstenek zlatý, ktorý je okrúhly, nikde konca nemá. Tak nech je aj vaša láska navždycky spojená. Milý ženíku, ja som požádaná od tvojej neviesty toto prekotiť. Ja ti ho nesem, ona ti ho dáva a tak ti navždycky vernú manželku ostáva. No, tak písni trochu. Milá neviesto, túto kyticu ti posílá tvoj vierný ženich a prosí ťa, aby sa stala jeho viernú manželku. Pekná, očakovali, aká byla drahá. Milá neviesto, tento svatý ruženec vám posílajú vaši rodiče a prosáva, aby ste Bohu milý život vedli, nikedy sa neopustili, v láske a svornosti až do smrti žili a na nich nikedy nezapomneli, že vás vychovali. Milý ženík, tebe dávam tento ručníček, aby si s ním utrel bod a sa budeš o svoju rodinu starať. Nejaký malý, ne? To nestačí. Ešte jednu prosbu mám, s ktorou sa na tebe ženíku obracám. Príjmi túto devu pod svoju ochranu a staraj sa o ňu tak, jak sa vierný manžel starať má, ktorý dnes pri oltári viernosť odpísala. A ty mu družbičku, urob mi službičku. Prestri tento ručníček pod jej kolena, nech im je vina odpustená. A čil úprimnýma slovama odproste svojich rodičů a podzekujte sa im, že vás vychovali a do života pripravili. Milí rodiče, děkujeme vám za vaše vychování, za všechny starosti, které jste s náma měli, za vašu lásku a opatery. Pěkně vás prosíme, abyste nám odpustili všetko, čím jsme vás nahněvali alebo zarmúcili. Prosíme vás o rodičovské požehnání a odprevazení k oltáru našeho Pána. Pekne vybavili, pobírame sa pomaly k svatému sobáru.